zvolebníje Vasa, bude veselo. To je isté. Nová posila Sasky Tomáš Salaj, ktorého si verejnosť pamätá ako šéfa veľkokapacitného očkovacieho centra v Bratislave, prejavil ambíciu stať sa po víťazných voľbách ministrom zdravotníctva. Najúžasnejšie by však podľa neho bolo, keby sa zároveň šéfkou parlamentného výboru pre zdravotníctvo stala Janka Cigániková. Lebo oni dvaja by boli ako MC Erik a Barbara. Tu by sme aj mohli skončiť v podstate, ale teda zabodovalo aj Progresívne Slovensko, billboard ich lídra Michala Šimečku s textom Dôstojná budúcnosť pre všetkých je totiž umiestnený rovno pri bráne obecného cintorína v obci Vojčice. Dôstojná ale budúcnosť. Keď spomínaš ten billboard pri cintoríne, tak no tak to aj mňa zaujalo a to zaujalo jedného svaka, ktorý išiel večer okolo cintorína, všimol si tam ten billboard, tak si ho začal študovať a zrazu spoza plota cintorína sa ozvalo také vzdychanie. A on povedal, duchu, čo neodpočívaš, čo vlastne chceš? A ozvalo sa, papier! Ale a už keď sme pri tom cintoríne, jedna lekárka chodila, prechádzala sa po cintoríne a tiež jeden svako jej povedal, na vizite, na vizite. Ja by som len chcel povedať, že to sú, že MC Erik a Barbara, to je také, myslím, že sa veľmi správne prirovnali, lebo tiež už ich nikto nepamätá a nič neznamenajú. Čiže akože prednešok, ale čo mňa ešte viac zaujalo, že keď sme pri týchto prirovnaniach, tak zoberte si, akú konkurenciu budú mať u demokratov. Lebo tam, neviem, či ste si teraz všimli, ale Dorota Nvotová pristúpila k Edovi Hegerovi. No. A už je tam Budaj. A teraz tam pribudla Lucia Ďuriš-Nikolsonová. No ja keď som sa na nich díval, si hovorím, to je čistá ABBA. A normálne, keď budú zháňať peniaze na predvolebnú kampaň, už vidím, jak idú money, money, money. Aká krajina, taká ABBA. Aleba. Alibaba. No. A 40 zbojníkov. To máme teraz. Teda mali sme, pardon. Ježibaba, no. No ono, viete, že do niektorých strán pribúdajú ale také posily, že znížia určite preferencie strán, ktoré prišli posilniť. Nebudem radšej menovať, ale na druhej strane radšej dôstojný život na cintoríne ako MC Erik a Barbara, keď budú zodpovední za zdravotníctvo. Ja súhlasím, Milan, lebo ak by sa naozaj tá spolupráca, keby sa to vyvíjalo, táto ich spolupráca, tak ako spolupráca MC Erika a Barbary, tak nás skutočne dôstojná budúcnosť nečaká. Zvlášť, keď ich najznámejšia pesnička sa volá Sen, a tak aj oni môžu iba o úspechu v zdravotníctve snívať, prípadne plakať, lebo tam to je, že stál tam on, možno chcel byť mojím snom, stál s nesmelým pohľadom, možno hviezdy plakali. No. Míša, ty si znal. Alebo možno Salaja inšpirovala iná pieseň MC Erika a Barbary. Ja ťa veľmi chcem, keď myslel na pani Bitu. Navrhujem, aby sme ho volali Erik. Dnes určite, Miša, dnes. Ale len ak vy budete Barbara. Áno. Barbary. Počúvajte, to je veľmi lákavé, ja som to tu veľakrát spomínala, cintoríny, hej, tie plochy, lebo tam čokoľvek dáš na ten billboard, tak väčšinou ten výsledok je taký, ako na tom cintoríne pri Žiari nad Hronom, hej, že bolo na plote napísané, neviem, Peter Cmorík opäť medzi nami, ako koncert tam chudák mal. No, ja som si spomenula, nechcem sa opakovať, veľakrát som hovorila o tom hajzel 200 metrov vpravo, tiež na billboarde a tak, ale toto som nespomínala. Na autobusovej zastávke, na tej sklenej ploche, na tých bočniciach bol, myslím, že to bolo pri predchádzajúcich voľbách, portrét chlapíka, ktorého tiež budeme teraz vydať často vycapeného šelikade a
páči sa mi tá ľudová tvorilosť, Šelika? Lebo... Začína sa na F. A pod ním bolo... Feldek. Ale niekto na tej autobusovej zastávke pod ten jeho portrét nastriekal: autobus do Leopoldova tu nestojí.